Ferdinand Milučký bol jeden z určite najvýznamnejších osobností slovenskej architektúry vôbec. Mal vynikajúce vzdelanie. Jeho učiteľom bol nestor slovenskej architektúry Emil Beluš. Svoju kariéru vlastne začínal v období tesne po druhej svetovej vojne, kedy bol vlastne veľký nedostatok architektov, respektíve mnohí z tých starších architektov či už aj zahynuli vo vojne. Tá silná židovská vlastne komunita, ktorá tu bola architektonická, vlastne zanikla. Takže sa dostali veľmi v mladom veku k naozaj takým významným zákazkám. Čo sa prejavilo potom aj na tej ich architektúre, ktorá bola naozaj taká odvážna, vidno proste ten mladý entuziasmus v tom, ako navrhovali. Milučký bol možno jeden z tejto generácie, ktorú môžem spomenúť, ešte Štefan Svetko, Vladimír Dedeček, Ivan Matušík, proste tie osobnosti jeho spolužiakov v podstate. Tak on bol jeden z tých, ktorý možno nenavrhol až tak veľa, ale naopak veľmi sústredene pracoval a dokázal aj v tých zložitých podmienkach tej socialistickej projekcie, ktorá bola, alebo hlavne tej výstavby, vytvoriť veľmi, veľmi kvalitné diela. Aj po tej vlastne tej remeselnej stránke bol proste taký naozaj poctivý, alebo architekt, ktorý dokázal bojovať s tými dodávateľmi a dokázal presadiť svoje riešenia aj v tých najmenších detailoch. Ako architekt teda pôsobil väčšinu svojho života na stavoprojekte bratislavskom, kde sa v úvode teda venoval výstavbe bývania. Jedným z spoluautorov Ružinovského sídliska, jeho časti Trávniky. Venoval sa ale potom viac menej skôr verejným stavbám, či už je to krematórium bratislavské, dom umenia v Piešťanoch. Je to prvé krematórium, ktoré bolo postavené na Slovensku. Prvé myšlienky už v 50. rokoch boli o tom, avšak vtedy sa počítalo, že by sa toto krematórium postavilo vlastne pri už existujúcom cintoríne na Slavičom údolí, ale architekti vlastne s týmto nesúhlasili, pretože práve v tomto období sa začalo plánovať toto územie ako vlastne nové univerzitné mesto a Slovenská televízia vlastne ako vlastne iné funkcie nepredpokladalo sa nejaké rozširovanie vlastne toho cintorína a začalo sa hľadať miesto, kde by vlastne vznikol nový špeciálny priestor na výstavbu toho krematória. A to našiel riaditeľ vtedajšieho stavoprojektu Fašank, ktorý býval blízko a vlastne veľmi rád sa chodil prechádzať do týchto miest, kde bol zmiešaný les, ihličnaté stromy. Tu vlastne na začiatku 60. rokov sa začal plánovať teda výstavba krematória. Vlastne bola robená aj taká malá interná súťaž v rámci toho centrálneho projektového stavu Stavprojekt, ktorú vyhral Ferdinand Milučký ako jeden z takých mladých, ambicióznych architektov, ktorý začínal svoju kariéru na Stavprojekte. Predtým projektoval nejaké sídliska alebo vybavenosť do týchto sídliska. Toto bolo práve jeho také naozaj prvé veľké dielo, ktoré navrhol. Už to samotné výber tej lokality určitým spôsobom mohlo inšpirovať architekta k tomu, aby sa obrátil práve na typ architektúry, ktorý vychádza vlastne z nejakej tej severskej tradície. Vidíme tu vlastne tú takú prirodzenú zeleň, tie borovice, ktoré vlastne nejakým spôsobom navodzujú aj takú tú atmosféru tej severskej krajiny a to jeho dielo naozaj veľmi citlivo
formoval tak, aby využil, aby zachoval vlastne tú pôvodnú krajinu, ktorá tu bola, a vlastne využil tie jej pozitíva alebo tú jej zaujímavosť. Je to stavba, ktorú môžeme zaradiť ako modernistická alebo špeciálnejšie možno povojnový modernizmus. Je to nadviazala na trendy vlastne v tej západnej architektúre, v architektúre práve toho škandinávskej oblasti, kde ktoré bolo nejakým takým vzorom alebo architektúrou, ktorá bola veľmi trendy vlastne v tom období, môžeme povedať globálne. Koncipoval vlastne celé to krematórium ako vlastne tri také rovnobežné veľké plné steny, ktoré sú potom po tých opačných stranách uzavreté, vlastne len presklené, ako keby otvorené do tej krajiny. Architekt navrhol celú tú krajinu toho cintorínu a krematória tak, aby nejakým spôsobom až manažoval alebo viedol vlastne toho pohyb toho trúchliaceho, tých trúchliacich, ktorí prichádzajú na ten obrad. Keď vchádzate, nevidíte hneď to krematórium, sú tu vlastne vysoké stromy, cez ktoré len vidíte v priehľadoch čosi biele, čo je vlastne akýmsi kontrastom k tej zelení, k tomu prírodnému. Krematórium, ako aj vidíte, je vlastne situované v miernom svahu, akoby na konci celého toho pozemku a prichádza sa zo spodu. Už vlastne ten nástup k tomu krematóriu je akýmsi obradom, akýmsi upokojením sa, keď prichádzate vlastne na tú poslednú rozlúčku. Postupne sa pred vami vlastne otvorí tá architektúra, čo je skoro až tak, by som povedal, až taký barokový princíp, ktorý využívali architekti. Potom teda vchádzate na terasu, z ktorej sa pred vami zase otvára vlastne krajina, otvára sa pred vami táto zeleň tej prírody, ktorú tvorí to ten samotný cintorín. A zároveň teda nastupujete do akejsi predsiene. Kde na jednu stranu je menšia akási rozlúčková miestnosť, kde sa ľudia môžu tak osobnejšie rozlúčiť ešte s tým zosnulým, ktorý je vystavený. Potom väčší priestor na opačnú stranu a vedie vlastne do tej obradnej siene, kde teda prebieha už ten obrad samotný. Ten obradný priestor, vlastne to pozadie pred ten obrad vytvára vlastne príroda. Je to jedno veľké presklené okno, alebo teda fasáda, ktorá je otočená do prírody a človek vlastne takýmto spôsobom môže komunikovať. Nepotrebuje možno tam ten symbol toho kríža a napriek tomu tam vlastne tu ten duchovný, ten emocionálny silný obsah má. A opäť vlastne architekt myslel aj na tie detaily, vlastne viedol celý ten obrad. To znamená, že sa opäť po obrade už sa nevraciate cez tie predsiene, cez tie priestory, cez ktoré ste vstupovali, ale vystupujete práve ako keby na druhej strane toho objektu, opäť na tú terasu a môžete odísť. Ten dom samozrejme nie je len o tej obradnej miestnosti alebo o tom reprezentatívnom, ale je to vlastne veľmi ako funkčný objekt, v ktorom teda musí existovať aj toto zázemie, tá technologická stránka vlastne tej kremácie. To je vlastne rozdelené do akýchsi dvoch podlaží. Tá kremácia je celá vlastne v podzemí, ukrytá a dá sa povedať neviditeľná pre toho návštevníka. Celý obrad sa vlastne vykonáva na vrchu.
zaujímavosťou je, že vlastne celá aj ten priebeh je vytvorený vlastne taký hydraulický výťah, kde vlastne je prevzatá. Najprv teda sa vystavuje ten zosnulý v špeciálnom priestore, kde potom vlastne podzemím prejde opäť do tej obradnej miestnosti a zase, takže že vlastne aj ten pohyb ako keby nie potrebné nejak veľa zamestnancov, ktorí tam fungujú, vlastne môže tá rodina byť v určitým spôsobom až v takom intímnom vzťahu alebo ten obrad predbiehať. Architekt pracoval vlastne s prírodnými materiálmi, kde dominuje kameň a potom to sklo, ako vlastne tá transparentnosť. Takže celé dlažby sú vytvorené z čadničových kociek, tých fasád tvorí vlastne bielý vápenec, takzvaný vračanský vápenec z Bulharska. A teda plus teda materiály, ako je drevo, ako teda opäť ďalší ten prírodný prvok, ktoré sú použité predovšetkým na stropných podhľadoch. Čo by som ešte možno zdôraznil, tú dôležitosť okrem samotnej architektúry je aj výtvarné umenie, ktoré sa v tom objekte alebo v celom tom areáli nachádza viacero výtvarných diel, za mňou priamo je socha od Vladimíra Kompánka, jedného z takých významných modernistických umelcov, sochárov svojej doby. Priamo v areáli je tam také sochárske dielo od Rudolfa Uhera, ktoré je opäť zase taká kamenná ako krajina, môžeme povedať. Osobne je pre mňa výnimočná vo viacerých tých ohľadoch. Jedným je práve to, ako je v tej krajine zasadený, ako vlastne dokáže pôsobiť na človeka už len keď vlastne príde do tohto areálu tento objekt. A druhým je určite tá samotná obradná sieň, ktorá je veľmi, veľmi pôsobivá tým, ako je otvorená do tej krajiny. A myslím si, že napriek tomu, že sme zvyknutí pre nejaké tie obradné alebo chrámové priestory na takú tú historickú architektúru, tak to ukazuje, že aj ten moderným architektonickým jazykom možno vytvoriť niečo až duchovné.